Milovníci zvierat si i tento rok prišli na svoje, a to priamo na Novomestskom jarmoku. Konal sa tu totiž ďalší ročník podujatia drobnochovateľov s bohatou účasťou vystavovateľov z celého okresu. Základná organizácia Slovenského zväzu chovateľov v Novomeste nad Váhom prispela i tento rok Novomestskému jarmoku svojou originálnou výstavou, a to niekoľkými desiatkami výstavných kusov zvierat. Na našej výstave, ktorá je už tradičná jarmočná, sa zúčastnilo 43 vystavovateľov. Prevažná miera je z okresu Novomesto nad Váhom, ale už sme sem trošku stiahli aj vystavovateľov z Považskej Bystrice a z Beluše. A na tejto výstave sa vystavujú králiky, hydina, holuby, menšie miery exoty, a môžu tu návštevníci vidieť približne 140 kusov hydiny, aj vodné hydiny, 99 kusov holubov plus 8 volier holubov a 124 kusov králikov. Na výstave drobnochovateľov sa mohli zúčastniť len chovatelia so svojimi zvieratami, ktoré splňali určité podmienky. Musia byť registrované, to znamená, králiky majú v ušiach svoje tetovanie plus rodokmen. Hydina holby musia mať obručky registračné, uznané Slovenským zväzom chovateľov. A samozrejme musia byť veterinárne vyšetrené, to znamená, kto chce vystavať, musí mať veterinárny preukaz nie starší ako 5 dní. A tieto zvieratá do súťaže posudzujú delegovaní posudzovateľa z Bratislavy, ktoré na základe svojich vzorníkov určia, akú hodnotu to zviera má a či má nárok na ocenenie. Ako to už v každej súťaži býva, zvíťazili tí najlepší z najlepších. Porota udelila celkovo 27 čestných cien. Plus boli poháre venované, to znamená, jeden menoval tajomník mestnej organizácie, jeden predseda a predseda holubiarskej komisie z našho obvodu venoval pohár na najlepšieho hluba. Plus sa udeluje memoriál Kolomana Slimáka, je to na plemeno slovenský hrôliak. Tento rok zvíťazil inžinier Peter Bulko z Veľký Bieroviec so svojimi slovenskými hrôliakmi čiernymi. Najprestížnejšie ocenenie je pohár primátora mesta, ktorý sa udeluje na 10 najlepšie ocenených zvierat jedného chovateľa. Teší ma, že opäť vyhrala z Nového mesta nad Váhom vnučka nášho pána Bachara, ktorý teda je členom týmu drobnochovateľov. Tento rok aj vlani ho vyhrala, čo sa jej podarilo, takže druhýkrát po sebe. Naša mladá chovateľka Vanessa Otáhalová so svojimi holubmi, indickými pávikmi. I keď počasie počas jarmoku nebolo veľmi priaznivé, výstava sa uskutočnila na vysokej úrovni, a to vďaka organizátorom podujatia. Verím, že aj v budúcnosti sa budeme stretávať s ich prácou a že určite prispejú k ďalšiemu jarmočnému roku. Ich práca vyžaduje určitú starostlivosť a budeme radi, keď sa vždy našej výstavy zúčastnia. A my sa už teraz tešíme, čo si pre nás naši chovatelia pripravia opäť o rok. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.